Sú iniciálky mena toho, kto to objednával. Úžasný zážitok. Teraz sme sa opäť pokúsili zavolať cez Uber to autonómne auto. Tam ti naskočí taká možnosť, urobím aj screenshot a teraz ho čakáme, za pár minút bude tu. Tak tu prichádza naše auto a ideme nastúpiť. Sú iniciálky mena toho, kto to objednával. Cez Uber appku sa to otvorí a nikto za volantom. Ukazuje na displeji, koľko času nám ešte bude trvať cesta, kde ideme. A to isté je tu vzadu. Tak zjavne budúcnosť je teraz, tak sa to podarilo, sedím vnútri na mieste spolujazca, na mieste šoféra nikto. Toto keby mi bol niekto povedal pred 10 rokmi, tak asi neuverím. Je to neuveriteľné, čo technologicky ľudia dokázali. Na mieste vodiča nikto, teraz pekne zastavuje na stopke. Veľmi príjemne šoferuje, pomaly rozbieha, skvelé. A po tejto skúsenosti som absolútne presvedčený, že samoriadiace auta budú v mestách normálnymi viac a viac. Tým sa získa čas pre ľudí, ktorí inak sedeli za volantom. Teraz vidíte, čo to robí samo, nejak rieši veci. No a jedného dňa to asi skončí tak, že človek bude môcť svoje autonómne auto zapojiť do nejakého modelu dielania aut a to auto bude mu môcť zarábať, či už cez noc, alebo v čase, keď človek pôjde do práce, sa odvezie do business centra a tam 8 hodín to auto za normálnych okolností stálo. A tak toho zapožičia napríklad firme Uber a to auto bude voziť iných ľudí. To fakt super, že rozoznáva semafory. A teraz sme sa nehali doviesť k hotelu Four Seasons v Austine, takže teraz nás vysadí. Neskutočne. Úžasný zážitok.